Zdravím vás ľudia, moje meno je Penco a dneska sa pozrieme na najdesivejšie miesto na Slovensku. Ide konkrétne o túto budovu, ktorá sa nachádza v Krvavých Šenkoch. V roku 1848 sa v Krvavých Šenkoch stala krvavá dráma. Muž, ktorý šiel do Nitry, sa rozhodol, že prespí v Krvavých Šenkoch. Šiel na pivo do krčmy, ale oni mu ponúkli otrávené víno a v ten večer sa v tejto pivnici našli tri mŕtve dievčatá. Veľa ľudí si túto situáciu spája s Alžbetou Bátoriovou, ale to nie je pravda, pretože tá zomrela pred 200 rokmi, ako sa toto stalo. Ak si myslíš, že toto je iba náhoda a toto miesto nemá žiadnu ďalšiu desivú tragédiu, stala sa tu ďalšia vec, ktorá sa stala len nedávno. Taxikár v Nitre šiel pre ženu, ktorá bola v Krvavých Šenkoch. Ako nastúpila do taxíku, taxikár sa otočil, či tam je, ale ona tam nebola. V aute ostala iba voda a krvavá mláka. Veľa ľudí tvrdí, že v tejto obci straší, ale bohužiaľ mne sa nepodarilo nič zaujímavé natočiť. Ako som ja bol v Krvavých Šenkoch, nemal som tu žiadny signál, nefungovala mi navigácia a hneď ako som odtiaľto odišiel, mi všetko nabehlo. O tomto som sa dočítal aj na internete, že sa to tu deje vlastne normálne, že každý, kto sem príde, stratí proste akúkoľvek komunikáciu so svetom a keby ste sa náhodou stratili v tejto dedine, čo je ako malá šanca, pretože je tam nejakých 5 domov a túto dedinu obývajú už iba dvaja ľudia, všetci obyvatelia okrem tých dvoch ľudí ju opustili. Takže pochybujem, že je tam šanca, že sa stratíte, ale strácate komunikáciu so svetom a keby ste sem šli v noci, tak môže sa tu stať veľa divných vecí. V tomto videu som vám chcel ešte ukázať opustenú farmu, ale bohužiaľ, akurát keď som sem ja prišiel, bol tam nejaký pán s psom a nechcel som ho rušiť. Určite by mu to nebolo príjemné, keby tam idem, že idem si natočiť túto budovu. Možno to bolo jeho, možno to bol jeden z tých dvoch obyvateľov tejto obce, neviem. Ale ak sa vám páčilo video, zanechaj odber, like, komentuj a vidíme sa pri ďalšej preskúmavačke. Čaute.